No. Ideš. Janičko. Kurník. Tam som našiel, Maťo. Prečo? Prečo som nariskoval? Padol som. To neuvidí. No tam je. Unajde sem na to. Ja už mám nasávané. No čo bože. Teraz ho neuvidí. Poďme. No daj. Ja ani páči nevidím. Ideš Kolmak. Kolmak skáče. Počkaj. Ja sa bojím. To úplne nesprávne. Boli pocit, že niečo sa stane. Jak to je? Ja už som ho nebol niekoľkokrát. Ešte Maťo. Idem to. Ja idem hneď za tebou. Áno. Chodíš preč, že tam. Ja som si úplne brucho narazil. Ukáž to sám, daj to sám. Tam to vidieť. Čiebe, jak to boli?